inžiniera Karola Kvála a odovzdal mu svoje slovo. Nech sa páči. Nemyslím si, že ja by som mal dostať prvé slovo, ale mal dostať asi pán inžinier Gubáni, ktorému zároveň chcem aj poďakovať a samozrejme aj celej komisii športu, ktorú vedie práve pán inžinier Gubáni, za to, že už 4. ročník organizuje tento beh. Budem veľmi rád, keď ho bude organizovať aj ďalej. Milé dámy, vážení páni, milí športovci, milé dedičky, ja vám prajem krásne športové zážitky. Dúfam, že všetci vyhráme, všetci, čo sme sa zúčastnili, určite vyhráte. Tí, čo dostanú aj nejakú cenu, tak samozrejme už dopredu gratulujem. Takže ďakujeme pánovi primátorovi za teda oficiálne otvorenie. Ja len v skratke, všetkých by som vás tu chcel tiež privítať v mene Komisie športu na 4. ročníku seneckého behu. Takže ďakujem veľmi pekne, prajem vám pekný športový zážitok. A odnáša si zlatú medailu v kategórii chlapcov do 7 rokov. Získava zlatú medailu, diplom, gratuláciu od pána primátora inžiniera Karola Kvála. A foto podporuje šport mladých.
Matúš Michal. Fotky, úsmevy na stavie športu mesta Senec pre víťaza alebo jeho syna. Gratulujeme od víťazov. Gratulujeme. Takže tieto tri organizácie, Eurodeťom, Betania a Nezábudka, s výťažkou z tejto akcie po 254 €. Gratulujeme, nech sa tieto dobré veci dejú aj ďalej. Chcel by som vám všetkým poďakovať za dnešnú účasť, ktorú sme prekonali aj náš minuloročný rekord. Všetky výsledky a fotografie nájdete na facebookovej stránke Seneckého behu okolo Slnečných jazier. V prvom rade chcem poďakovať mestu Senec a všetkým jeho zložkám, ktorí nám dnes pomohli, ale v neposlednom rade samozrejme mojim členom komisie športu, všetkých, ktorí tu vidíte a ktorí boli už spomenutí. No a samozrejme ďakujem aj našim všetkým partnerom, ktorých takisto nájdete na našom webe. Takže veľmi pekne vám prajem veľmi pekný deň, zbytok dňa a vidíme sa teda, dúfam, na 5. ročníku Seneckého behu budúci rok v septembri, posledná septembrová sobota. Majte sa krásne, ďakujeme. Dovidenia. Lúči sa moderátor Ferdo, ktorý veľa narozprával, a DJ Robo Matejka. Čaute a príjemnú sobotu a nedelu.